Podarilo sa mu újsť. Dávaj bacha! Z najstráženejšieho väzenia. Samotné zariadenie je veľmi komplikované. A práve preto... Pôjdete s nami. ...sa musí vrátiť späť. Toto nie je boj, je to šialenstvo. Sean Connery. Chcem vedieť, s kým hovorím. Ed Harris. Ak to zverejníte, odpálim raketu. A Nicolas Cage. Nemajú šancu. To nepoznáte, Mason. Páľ! V akčnom filme... Som generál Hamo. Zložte zbrane! Skala. Dnes o 20:35 na Pluske.